V prípade, že ste dostali nový počítač, v ktorom je nainštalovaný Windows 7, tak ponuka Štart vyzerá inak ako vo Windows XP. V tejto ponuke sa zobrazujú jednotlivé programy, ktoré používate, no a tieto programy je možné následne umiestňovať na panel úloh v dolnej časti. Urobíte to tak, že kliknete na program, ktorý chcete pridať, napríklad kalkulačka, pravým tlačidlom myši a zobrazia sa dva príkazy: pripnúť na panel úloh, pripnúť do ponuky Štart. Pripnúť na panel úloh spôsobí, že zástupca kalkulačky sa zobrazí v dolnej časti na paneli úloh. V prípade, že by ste ho tam už nechceli zobrazovať, tak pravý klik na tohto zástupcu a vybrať možnosť zrušiť pripnutie tohto programu na panel úloh. Podobne funguje aj príkaz pripnúť do ponuky Štart. Kliknutie na tento príkaz spôsobí zobrazenie programu kalkulačka v hornej časti, ktorý tam bude zobrazený stále a nebude sa to meniť podľa toho, ako jednotlivé príkazy a ponuky používate. Pravý klik znovu spôsobí zrušiť pripnutie v ponuke Štart. Ak by ste chceli na panel úloh pridať aj program, prípadne dokument, ktorý sa v ponuke Štart nenachádza, tak to urobíte veľmi jednoduchým spôsobom a je to pomocou pravého tlačidla myši a zároveň presúvanie na panel úloh. S tým, že sa zobrazí pripnúť do panelu úloh, jednoducho len uvoľnite pravé tlačidlo myši a program sa zobrazí. Pravý klik vytvorí znovu zrušiť pripnutie tohto programu na panel úloh. V prípade, že chcete pridať na panel úloh nejaký konkrétny dokument, tak to môžete spraviť tiež. Jednoducho presuniete pravým tlačidlom myši s tým, že sa zobrazí možnosť pripnúť do Adobe Reader. V tomto prípade je to PDF-ko, preto Adobe Reader. No a následne sa zobrazí priamo pripnutý program Adobe Acrobat Reader, ktorý zobrazuje po kliknutí pravým tlačidlom myši ponuku posledných použitých dokumentov, no a ten, ktorý ste pripli, sa zobrazuje v hornej časti ako pripnutý. Uvoľniť ho môžete znovu takže kliknete na tlačidlo zrušiť pripnutie v tomto zozname, tým pádom sa zo zoznamu zobrazí štandardne v poradí, v akom nasleduje, no a zrušiť pripnutie tohto programu na panel úloh zase odstráni zástupcu Adobe Acrobat Reader z panelu úloh. Čiže všetko riešite pravým tlačidlom myši, prípadne s presúvaním pomocou myši, zároveň so stlačením pravého tlačidla.